Letisko v Holíči opäť po roku otvorilo svoje brány v sobotu 17. septembra všetkým priaznivcom lietania. I keď bolo chladné počasie, návštevníci si isto prišli na svoje. Predstavili sa im modelári so svojimi modelmi, ktoré brázdili oblohu a vyčerali úsmev na tvári nielen deťom, ale všetkým, ktorí sa na ne prizerali. Ich ukážky komentoval Radim Hnilica z Hodonína. Přizvala nám extra a startuje nám pan Ivančány s modelem Giles, osazený model motorem MVVS 80 brněnské produkce. Tak, uvidíme typickou akrobaci pro Ivana, utažené obraty, to jsou ty návyky z upoutaných modelů, vidíme přemetové části toho obratu, nyní se nám prací odtlačeným přemetem a možná uvidíme celou osmičku vykreslenou, je to tak, takže svislá osma. A vážení diváci, vůbec se nemusíte bát zatleskat, já si myslím, že to týma možná malinko namotivuje a třeba si troufne ještě malinko níž, nechci ho tentokrát štengrovat, protože nám lehce pofukuje, ale vloni jsme viděli i dotyk směrovkou. Za typického zvuku spalovací turbíny, která se velmi blíží tomu zvuku těch skutečných spalovacích turbín. Okrem modelov určite všetkých zaujali letové a statické ukážky. Každý má svoj obľúbený kúsok, ale tiež i zážitky z lietania. Hlavným programom začal zoskok parašutistov. ...bovať na naše letisko. A Andula nad lesom klesá a bude pristávať. Vyhliadkový let, je to možné zakúpiť tam u pokladne, ktorá po vstupu. Tu vidíme prvý parašutista, už nám dosadá. Hladné, pekné pristátie. Poprosím potlesk. Že to zvládli a pomaly sa nám sadajú. Dňa otvorených dverí sa zúčastnil i predseda Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič a primátor mesta Zdenko Čambal so svojou zástupkyňou. Som veľmi rád, že tak ako Holíčania, alebo Boleráz, alebo Piešťanci, že tento váš šport drží vysoko v lajku a že dnes, tak ako iné dni, sa tu môžeme stretnúť pri umení, kedy prekonáva človek vlastne tie štandardné dni, že môže vyletieť a môžeme sledovať umenie jednak pilotov, jednak konštruktérov a teraz pred chvíľkou paragánov. Pozdravujem aj ja všetkých priaznivcov aviatiky. Som rád, že usporiadateľ Aeroklub Holíč nesklamal ani tento rok a že je deň otvorených dverí, ktorý teraz otvárame. Mám radosť, že sme aspoň trošku mohli prispieť aj my mesto, nielen finančne, ale aj s tou cestou spevnenou. Využili sme tú opravu tej našej jednotky smerom na Hodoní, tak nech to trošku vydrží. No a čo sa týka dnešného dňa, tak nech dopadne minimálne tak dobre ako tie ostatné roky. Nech máme pekné zážitky z tých výkonov a teším sa, že sa tu takto na našom letisku budeme stretávať aj naďalej. Všetkým pekný deň. Návštevníkom sa predstavili aj hostia na lietadla z Luhačovej z Českej republiky. Atrakciou bolo predvedenie práškovacieho lietadla a tiež lietadla AN-22. A lietadlo Čmelák bol pôvodne vyrábaný v Knovice. Vidíme prielad krásny zimový na cestom. Takto tedy Čmelák krásny polia, toto okolo hodnica. Lietadlá mohli návštevníci obdivovať nielen z diaľky, ale tiež nahliadnúť i dnu. Tí odvážnejší si mohli Holíč prezrieť z táčej perspektívy pri vyhliadkovom lete. Pre deti bola tiež pripravená súťaž v hádzadiel, pre tých najlepších bola pripravená aj odmena.
Na letisku sa stretneme opäť v sobotu pri leteckom trojboji, na čo sa už teraz tešíme.